Čaute, zdravím vás pri pokračovaní Let's Playa, ktorom sme videli, ako som si vlastne podal 4 artinky, takže chcem vám niečo povedať o tom tančíku, o Walker Bulldogovi, čiže pozrieme si ho. Tento tank má na kúpu 4 diela, takže úplne so základným vybavením vyzerá nejak takto. Čiže väža je skoro taká istá ako full, lenže je to... No je to proste podoba, lenže je to trošku pevnejšia väža. Top Gun vyzerá asi nejak takto. Nie Top Gun, musíte nám najprv namontovať. Top Gun je asi nejako takto, je to super dielo, nabíja okolo 4 sekúnd alebo 5. Aj toto dielo je super, je to zásobník, má to 10 granátov, ale potom to dosť dlho prebíja, takže moje obľúbenejšie je asi toto. Má to penetráciu 175 s klasickým nábojom, 210 s goldovým a 38 s explozívnym. Potom damage to má 150 s priebojným, takisto aj s goldovým a 185 to má s explozívnym. Potom tu máme dve veže, je pancierovanie, motor, šanca na zapálenie motora je 20%, sila je 550, potom sú pásy, náboje a tak ďalej. Potom si môžete dokúpiť, alebo v hre si môžete dokúpiť rôzne vylepšenia, napríklad maskovacia síť, skladaná optika, binokulárny ďalekohľad. Skladaná optika je na 500 metrov. Je to tiež super vec, napríklad bol som v Malinovke a kempil som a naskautil som celú nepriateľskú bejsku, takže je to úplne super. Pozrieme sa teraz na pancierovanie toho tanku pri svojej úrovni. No, pri svojej úrovni je taký stredne pancierovaný. Najmäkšie časti sú asi tieto, čiže periskopy, to sú slabinky. Potom táto vanička, zdá sa, že je tvrdá, ale moc toho neodrazí. Pancierovanie tohto tanku je údajne písané, že 32 mm. No na ten svoj tier, no nemá to moc pancierované, ale tak. Je to tank určený hlavne ku spottingu, takže ak sa s týmto tankom... Ak vie niekto s týmto tankom dobre hrať, tak není problém u neho sa s tým tankom poriadne vyhrať. Tunak potom vidíme, že koľko stojí ten tank, akého je tieru a informácie. Takže ideme si prečítať informácie. Ďalší vývoj experimentálneho tanku T-37. Skúškami prošiel v roce 1949, v roce 1950 byla podepsaná smlouva na sériovú výrobu. Tank vyráběli Cadillac Motor, Car Division a divíze firmy General Motors. Takže tank je výroby Cadillac, aj značku má Cadillac. Keď som bol v jednom múzeu tankovom v Nemecku, tak tento tank tam bol a mal tu na predku, mal takú značku Cadillac. Moc som sa tam toho nedočítal, lebo to bolo po nemecky a po nemecky neviem, takže nemal som sa ako tam viac dočítať. Bolo tam od toho dosť viacej. Bolo tam možno, celá táto stránka tam bola a bolo to tam podľa mňa úplne rozpísané. Dobre, takže si ideme pozrieť rozmer toho, alebo rýchlosť otáčania veže toho tanku. Takže asi takto nejako. Veža je pomerne dosť rýchla. Námer dohora je takýto a do dola to má celkom v pohode. Američania majú veľmi dobré námery do dola, nie ako Rusi alebo Angličania. A nehovorím po niektorí Francúzi, napríklad B1,
tá, keď sklopí dielo na maximum dole, tak ho má úplne rovno. Tak isto aj tank Churchill 5. tiera, ťažký tank anglický. No, vráťme sa ku tomuto buldočíkovi a poďme si pozrieť jeho štatistiky. Takže pozrieme si napríklad Firepower, penetrácia tých 175, damage priemerných asi 150. Tieto šipky znamenajú, že na svoj tier majú pomerne celkom menší damage, ale však predsa len je to spotter, takže potom damage per minute, to je damage za minútu, alebo poškodenie za minútu, čiže cca tých 2182. Potom reload time je 4 sekundy, rate of fire je 14, run za minútu, kaliber a tak ďalej. Pozrieme si mierenie, je 0,36 cm na meter, alebo tak nejako. Na 100 metrov, alebo tak nejako to je, neviem. Potom tu je mobility, power ako konské sily je 500, rýchlosťou to ide asi tak 70, išiel som s tým už aj 80, ale to išlo dole kopcom, takže bolo to také dosť rýchle. Economy je tank price, to je cena tanku, shell price za asi to je cena jedného granátu, si myslím, a shell price per damage, cena granátu za damage je 1,8. Tak to bolo dneska asi všetko. Tu je ešte gramáž tanku, takže weight je váha, čiže 23 496 kg, čiže 23 tón alebo 23,5. Potom tam máte podrobne rozpísané, čo všetko ako váži. Čiže maximálny náklad to mohlo odniesť asi tak 26 tón, rádio 120 kg, engine je 771, gun je 775 kg, väža 5000, čiže 5 tón, trup 10 000 a celkovo tank okolo tých 23 000. Takže tunak sú potom životnosť tanku, čiže tunak je, že health tank ako celkového tanku je 900, hull ako životy trupu sú 600 a väžové životy sú 200. Potom tunak je armorovanie, ako pancierovanie a je tu aj životnosť modulov, čiže amorek, väžový, ten motor, čo otáča väžu, že keď vám do toho strelia, tak vám buď spomalí alebo zasekne väžu, benzínová nádrž, motor, pásy, dielo, rádio a toto neviem čo je. Tak dúfam, že sa vám dneskajší Let's Play páčil. Je to taký menší dodatok ku tomu videjku s tými 4 artinkami, takže dúfam, že vám aj toto pomohlo ohľadom Walker Bulldoga. Ak chcete, prednedávno som vydal video, ako si tento tank inspektor stiahnuť a môžete si pozrieť o mnoho viac tankov. Je tu hrozný výber tankov, sú tu aj také, čo v hre nie sú, napríklad tento M4 Improved, to fakt neviem, čo je to za tank, je to nejaký čudný tank, ale som zvedavý, či ho pridajú do hry. Pancierovanie to má 80. Potom ma tu zaujal tento tank Scorpion. Podľa mňa tento tank bude veľmi rýchly. Je to samohybné dielo, takže myslím si, že to bude asi skôr je tam písané, že to je
Buď to bude teda stíhač, alebo Artina. Ale to sa nechajme prekvapiť, keď to buď niekto dostane, alebo to budú rozdávať. Takže dúfam, že sa vám dneskajšie videjko páčilo, hádam vám aj pomohlo. A ak chcete ďalšie videjka z Tiny Inspektora, tak ma podporte lajkom, nezabudnite aj odber, ak sa vám veľmi páčilo video. Kľudne komentujte, zdieľajte a dúfam, že sa vám teda páčilo. Čaute.